IT v IT sa podarilo naplniť túto sálu ženami, ktoré sa už nejaký ten piatok motajú vo svete technológií. Niektoré z nich som už stretla. A sú to aj tie, čo o tom uvažujú. Tak ja dúfam, že môj príbeh a moja cesta v rámci IBM môže byť motivujúca a môže ukázať, ako sa dá mať kariéru v IT, aj keď možno nie takú priamo čiaru. Poviem vám aj, ako mi v tomu pomohol môj network a ako na to. Pracujem pre jednu z ikonických firiem v technológiách. Vymysleli sme čiarkové kódy, alebo keď si vyberáte peniaze z bankomatov, tak to je všetko IBM. A poslali ma pred pár rokmi do New Yorku priamo do centrály. A momentálne mám rolu, kde sa venujeme našim AI partnerom, takže lidujeme ich stratégiu a nastavujeme pre nich go-to-market. Naši partneri sú maličkí, ale aj veľmi veľkí. Máme firmy, ktoré sú Box, Seismic a do svojich technológií, v ktorých sú experti, sme im vdýchli naše AI. A takisto máme malé startupy, s nimi je veľa srandy. A máme startup napríklad, kde je CEO môj obľúbený moderátor zo stanice CNBC, to je stanica pre biznis, kde vám tak behajú také tie číselka dole. On je CEO pre fintech, ktorý má naše AI vnútri v sebe. Máme startup, ktorý pomáha tínedžerom dostať sa na univerzity. Ten zase založili dvaja atleti z amerického futbalu. Tak si to viete predstaviť, keď sú oni v miestnosti popri našich ajťákoch a postavia sa. Tak to hneď vidno. A takisto tam máme ale aj startup, ktorý animuje detské knižky, alebo startup, ktorý sa venuje fertilite. Tak si viete predstaviť, moja rola je super farebná, pretože sa dotýkame rôznych odvetví a pomáhame všetkým týmto firmám byť úspešní na trhu. Táto rola je úplne nová. Ja keď som ju dostala, tak ju predtým nemal nikto vo firme, teraz sme ju vymysleli. A tým pádom mám taký biely papier, na ktorom môžem začať. Moja predošlá rola bola rovnako neexistujúca, keď som ju dostala. Venovala som sa Intelu, mala som ho na starosti ako nášho strategického partnera. Intel je tiež taká neznáma firmička, takže veľakrát som bola na tých stretnutiach jediná žena pri stole a dá sa na to dívať dvoma smermi. Buď, že je to veľká škoda, že nás tam nebolo viac, alebo že aké šťastie, že som tam mohla byť a trošku ovplyvniť rozhodnutia, aké sme mali. Intel zároveň zvádzal boj, ja som im hovorila, že majú Battle Royale medzi chipmakers z NVIDIA a podobne. Takže to bolo veľmi inšpiratívne byť pri stole s ich top lídrami, keď robili ťažké rozhodnutia. A zároveň som si hovorila, aké srandovné, že musia počúvať slečnu z Bratislavy, čo si myslí. A zároveň ale aj, že verili môjmu know-how alebo to, čo poviem, že im pomôže na trhu. Tak ešte by som vám podala rolu, ktorú som mala predtým. Tak tá bola priamo v headquarteri v IBM. Doniesla som vám aj obrázok. Headquarter v IBM, to sú tie dva spodné obrázky. Je to taká ikonická budova postavená v 90. rokoch. Vyzerá to ako taký blesk. Bolo to postavené ako blesk, aby to čo najmenej stromov zbúralo. Moja slovenčina. V tejto budove na poschodí sedí, je to také magické poschodie pre IBMerov, sedí tam CEO a okolo neho sedia jeho priamy podriadení, takže CFO, COO a Head of HR a podobne. A všetci sedia v jednej miestnosti, je to otvorená miestnosť. V tej miestnosti som pracovala, chodila po tých istých kobercoch, keď som bola šéfka kabinetu pre nášho Head of Cloud. Bola to nádherná rola, pretože človek musí byť vtedy takým tieňom toho lídra, chodí na všetky stretnutia od Bieleho domu po veľké banky, ale zároveň to znamená, že riešia aj všetko, čo sa kazí deň predtým alebo počas tých návštev a veľa sa musí učiť. Hovorí sa tomu piť z hydrantu, je to dosť nepraktické. Ale sú to krásne roly, ktoré používajú v IBM na to, aby pomohli talentom ich vyťahnuť ako takým výťahom na rok a ukázať im, ako sa robia obrovské strategické rozhodnutia, ako sa robia ťažké meetingy s klientami alebo možno také aj veselšie meetingy s vlastnými tímami. Za túto rolu som bola mimoriadne vďačná.
Mali sme tam napríklad meeting s veľkou francúzskou bankou. Ten meeting nešiel vôbec dobre, šiel dokonca tak naopak než dobre. A nebolo cesty von, klient bol s nami mimoriadne nespokojný. Ja som pri tom stole sedela ako najjuniornejší človek, ale po tom stretnutí som išla rovno za tým najnespokojnejším klientom a snažila som sa zistiť viac po francúzsky. A dopadlo to tak, že sme dokázali zachrániť vzťah s tým klientom a nastavili sme si nové fungovanie a dodnes, keď prídu do New Yorku, tak sa vždy zastavia za mnou. Takže človek vie ovplyvniť veci, aj keď je junior, ale musí sedieť pri tom stole. To je asi taký ten základ. Zároveň by som povedala, že ako som vlastne takú zaujímavú rolu dostala, tak to začalo roky predtým. Moje CVčko tam poslala moja kolegyňa, ktorá so mnou robila na veľmi zaujímavom projekte, veľmi ťažkom projekte predtým. Moje CVčko skončilo u Head of HR tej divízie, ktorá zrovna sedela doma a jej manžel videl moje CVčko. Jej manžel zhodou okolností roky predtým ma mal na Sales Education v Rakúsku a povedal jej, že ak toto je tá Kika, tak ju prosím ťa daj navrch tej kopy. Zároveň tá istá divízia mala COO, ktorý bol človek, ktorý zhodou náhod sedel 4 roky vedľa mňa v office a rok sme podporovali toho istého generálneho manažera, takže tiež ma poznal v zlých aj dobrých časoch a tak sa za mňa tiež prihovoril. Tým by som chcela povedať, že je dôležité mať mentorov. Tých som mala neúrekom a výborných, ale je možno ešte lepšie mať dobrých sponzorov, čo sú ľudia, čo povedia vaše meno, keď nie ste v miestnosti. Čo ma prinieslo do New Yorku, bola zákaznícka spokojnosť. A to bol tým, s ktorým som ja bola mimoriadne zákaznícky spokojná. Robili sme úžasné veci, radili sme našim šéfom po celom svete. Mám tu niekde aj Romy, ktorá robila v našom tíme. Bola tam hviezdou, teraz je hviezdou v Arsenale, v futbalovom tíme, takže ďalší talent, ktorý môžete sem zavolať. V tejto divízii som mala šéfa, ktorý mal tendenciu nás prehadzovať. Po roku, keď sa konečne človek ako keby usadil a zistil, čo robí s nejakým produktom alebo s nejakou geografiou, tak nás zase prešupol niekde inde. A spočiatku mi to pripadalo ako nie dobrý nápad. A dnes musím povedať, že vlastne moja kariéra, vďačím mu za moju kariéru, pretože moja silná stránka je, že poznám IBM z toľkých rôznych strán ako málo kto. Takže ja veľakrát robím s ľuďmi, ktorí sú experti v danej divízii, produkte alebo proste v nejakej danej area. A ja som jeden z tých mála ľudí, ktorých potom volajú do rôznych tímov, pretože im viem pomôcť z rôznych strán. A zároveň s touto rolou sa spája aj taká vtipná príhoda. Asi 2 týždne potom, čo som došla do Ameriky, som stretla našu CEO Ginny Rometty v nedeľu na chodníku. S tým som samozrejme nerátala, ale som sa jej priznala, že som IBMer. A spýtala som sa jej, čo by považovala za úspech, keby sa stretneme náhodou o rok, že či sú to výsledky našej divízie. Povedala, že absolútne nie. Bola by to úplne stratená príležitosť, pretože ma neposlali do New Yorku na to, aby som si robila svoju robotu. To sa očakáva, akože samozrejme. Ale že ma tam poslali preto, aby som stretla čo najviac ľudí, ktorí riadia tú firmu, aby som videla, prečo sa nejak rozhodujú, ako sa tak rozhodujú, ako riešia problémy, aké vlastne majú problémy. Takže ja som v nedeľu večer začala písať maily všetkým našim papalášom, že sa s nimi potrebujem stretnúť, lebo som sa bála, že Ginny stretnem znovu a nebudeme mať čo povedať, že čo som urobila. Tak môj šéf skoro skolaboval. Ale stretla som veľmi veľa našich lídrov, ktorí ma do dneska posúvajú ďalej alebo odporúčajú ďalej a myslím, že v podstate ten networking začal vtedy mi veľmi pomáhať. Možno ďalší taký networking example som stretla moju newyorskú mamu v Bratislave. Bola to naša viceprezidentka a povedala nám, že New York je jej najmilovanejšie mesto na svete. A určite sa jej musíme ozvať, keď tam niekedy zavítame. Dodneska ma predstavuje ľuďom ako človeka, ktorý sa jej jediný ozval. Takže treba sa ozývať, treba telefonovať. Zároveň mám tu teraz taký
Zabudla som povedať, tie horné 2 ofisy, to je náš najnovší office, ktorý sme otvorili minulý týždeň. Takže na ten sme na Manhattane veľmi, veľmi hrdí. A keďže sa rozprávame celý deň o AI, tak vás nebudem zaťažovať našim vocnom, ale rada by som vám ukázala tento slajd. Tento slajd mám mimoriadne rada, keď sa stretávame aj s klientami. A ukazuje našu predikciu o tom, ako veľmi sa mení svet pred nami momentálne. Je to samozrejme vďaka AI, ktorý nám zrychluje ekonomiku a dotýka sa v každej jednej industrii. My predpokladáme, že skutočne viac než polovica GDP bude pochádzať z firiem, ktoré dnes ešte neexistujú. To znamená, že ak chcete vstúpiť do technológií dnes, nebolo lepšej doby. Takisto si myslím, že nebolo lepšej doby pre ženy v AI v histórii. Možno to dneska celkom určite to dnes nie je ideálne, ale nikdy to nebolo lepšie. Takže ak dnes vstúpite do tých technológií, tak všetci vám držia palce a ste na najlepšej ceste. Vrátim sa na posledný slajd. A na tom poslednom slajde by som vám rada ukázala také moje 3 takeaways, ale asi taký najdôležitejší je, že bolo by bláznovstvo myslieť si, že toto človek má takúto cestu za sebou sám. Po anglicky sa hovorí, že it takes a village a treba celú dedinu na to, aby sa niečo dobré udialo. Tak ja tu mám mamu v hľadisku. Študovala architektúru, ak niekedy odletíte zo Švechatu z nového terminálu, tak ten projektovala ona. Mám celú plejadu žien, ktoré milovali svoju prácu a moje obidve babky. Takže treba mať asi aj takú dobrú rodinu, ktorá vás podporuje. Ak máte dievčatá okolo seba, hovorte im, že sa všetko dá. A zároveň treba mať aj možno sa tak vykloniť niekedy z okna. Ja som vlastne IT v IT stretla vďaka môjmu networku v New Yorku, čo sú Slovak Professionals. Tam sa stretávame talentovaní Slováci úplne z každého kúska industrie, aký si viete predstaviť. Máme tam ľudí z Wall Street, máme tam ľudí z Tesly. To je veľmi zaujímavá skupina ľudí. Ja som na nich natrafila tak, že som napísala pánovi Kiskovi, keď bol v New Yorku, že má skvelé stretnutia, škoda, že sa s ním nedá stretnúť. A nakoniec sme sa stretli a on ma spojil s ľuďmi, ktorí vlastne organizovali Slovak Professionals. Dnes im pomáham organizovať stretnutia aj ja a cez ne som sa stretla s IT v IT. Keď som sa s nimi stretla, tak ma ani nenapadlo, že budem stať v Bratislave na pódiu a som za to veľmi vďačná. Takže to vám všetkým odporúčam, treba sa hlásiť. Ďakujem.